tam vidím Karolov vystrihaný krk. Kurva. Čaute. Ahoj. Sa sviatočne vypadali. Čaute. Športové tu není ešte? Sám sa rozcvičuje. Počúvaj, ešte ráno. Ráno som sa veľmi ťažko postavil z postele, boleli ma triesla všetko. Ináč trošku mu treba skontrolovať. Tam nemá nejaké dopingové. Áno, Tycho tam ináč, ty máš tam tábor. Máš málo, ale... Čo mám málo? Jedných 30, druhých 30, tretích 30. Ty potrebuješ 6,30. Pripravené. 6,30. Jakých 6,30? 7 dokonca až. Si to určite posunul včera v noci, že? Na 90. Chlapci, všetko mám byť. Čo to stalo vyrobiť takú talovku? Všetko mám byť, všetko fair play. Jasné. Maminko, keď budeš pripravený, povedz. A proti ním budeš. Pali, počúvaj. Pali, štartuj, jak sa spraví? Vieš čo spravíme tam, postaví sa na štart. Pôjde niekto takto? Ne, vedľa teba sa postavia traja ľudia, Justik, a nemôžeš to ty, 3, 2, 1, štart a ja v cieľovej všetci bežia po vonkajšej dráhe, čiže tam tá je voľná, je len niekam na chod zastaviť. No, presne, a ty sa len páči, ty len prebehneš a A vnútornú iba chod, no. Takže choď po vnútornej. Pozor, štart. Dobre, Nemotaj to. Nemotaj to, ale to my si urobíme. Ja som len rozmýšľal nad tým, že či mám urobiť pripraviť sa, lepšie, štartuj teraz. Ty musíš byť pravidelný. Pripraviť sa pravidelný. Kde? Zavolaj Palimu. Jeden tam, jeden tu. Ne, je nezodpovedný. To je normálne zase špinavá taktika, znervozňuje. Dávať doľava, ale netreba hodila väčšou, dobre? Čo je Flash, fotoreportér? Bloky. Jednak keď sa opereš, to po maximálnom hlavu. Ako odpradzujú ťa o Krista. Starný, poď! Ideš! Funguj! Poď! 7. Gratulujem. Aké sú pocity? Fasa. Klobúk dole. Peťo. To je jedno, dal to. Tých 12 kedy dáš? Starným to krásne, klobúk. Počkaj. 15 sekúnd bežala 2 týždne, budem vydýchávať. Pali, ďakujem. Máme 10. Nech sa páči. Zapíš si to. Mám v aute, Daň. Mám v aute. Pán promotér, dobrý výber. Šino už vyplatil. Počkaj, Tu si blázon závodníka, musím nehať vydýchať a za 3 týždne má ďalšiu partičku. a dáme to na 14, Od 14, áno. A keď bude kripa, ty si pridal no 30. Vieš, jak vyštartoval? Ja som bol tam, vieš. rozdielnú tú váhu. Jak zajtra. Ty si neotrhol. No áno, ja pri tom štarte, tak asi 10-15 metrov tak jebol. Predplaci rovno, ja budem vyplaci. Tento hoď. Pán tréner, ďakujem pán tréner. Chlapci, to je on. Dobre. Veľkomu dávaš.